Dobre si zapamätajte, čo ste dnes videli, počuli a zažili, pretože je tu jedno veľké riziko, že na budúci rok sa už takéto ukážky nemusia uskutočniť, nakoľko hrozí, že sa príjme legislatíva, ktorá členom klubov vojenskej histórie znemožní držbu a používanie expanzných zbraní, teda zbraní strieľajúcich výlučne, slepé náboje, slepú muníciu,